Sobotu 25. novembra sa na ďalšom súťažnom podujatí zišli v Holíči vyznávači a priaznivci Mariášu. V rámci Záhoráckej Mariášovej ligy sa tu konal už 5. ročník Mariášového turnaja. So želaním, aby hráčom išiel list a sprevádzal ich aj kúsok povestného šťastia, pozdravil účastníkov primátor Zdenko Čambal, o ktorého pohár sa v tento deň hralo. Kto by si myslel, že Mariáš je založený na logike a stratégii hry, toho odpoveď skúseného kartára zrejme prekvapí. Výhoda tohto turnaja je, že tu môže byť víťaz aj ktorýkoľvek neregistrovaný hráč. Je to len o tom, jak mu ide karta a jak sa dokáže sústrediť a aký má deň. Skúsenosti hrajú svoju rolu s tým, že človek si dáva pozor, vie, kedy môže zariskovať, kedy nemôže zariskovať, ale v prvom rade je to vždy o šťastí a o tom, jak lepí karta. Aj tohtoročný turnaj sa tešil mimoriadnemu záujmu. Súťažiť prišlo 66 hráčov z celého Záhoria, ale tiež z Bratislavy a okolia. Za hrací stôl zasadol aj Jozef Pápež, ktorý nechýbal ani na jednom z doterajších 5 Mariášových turnajov v Holíči. Česť domácich opäť hájili Jozef Heteš a Štefan Sládek mladší. Dá sa povedať, že minimálne 30 víkendov niektorí z týchto ľudí strávia pri Mariáši. Takže je to tak, jak pri iných športoch, že človek sa vyhrá a človek získa tie skúsenosti, je ostrieľaný, takže sú aj tu nejakí favoriti. Favorit môže byť, ale keď mu nepôjde karta, takže favorit, nefavorit, vyhrá to hoci kto. Takmer 6-hodinový turnaj bol pre hráčov nielen napínavým súperením, ale tiež príjemnou zábavou s vopred známymi pravidlami. O víťazovi rozhodol získaný počet bodov i výška vyhraných peňazí. Každý jeden začína s tým s 10 eurmi a v podstate každé kolo trvá 50 minút a je to viac menej je to o centoch. Je tam rozdiel, ja neviem, euro, dva. Takže ten, čo mu ide karta a vyhrá všetkých 5 kol, môže za celý deň vyhrať 10 eur. Naopak, ten, čo mu nejde karta, tak skončí posledný, ale za celý deň prehrá len 5 eur. Takže vôbec to není o hazarde, je to viac menej o zábave. Výsledky turnaja boli tohto roku mimoriadne vyrovnané. Trojica najlepších dosiahla rovnaký počet bodov a o konečnom poradí rozhodla výška získaných peňazí. Ako tretí sa umiestnil Gbelan Marian Kondla. Druhú priečku obsadil Stanislav Orechovský z Malaciek. Pohár primátora a odmenu 100 eur si z rúk Zdenka Čambala odniesol ďalší Gbelan Ferdinand Janík. Holíčania Štefan Sládek a Jozef Heteš sa umiestnili v tretej, respektíve v štvrtej desiatke.